Takže čau u mojho nového videa. Zdravím vás Pikachu u nového Rocket League videa. Je to veľmi dlho. Tuto už je sezón 15. Sezóna. Takže vidíte, mám Dominu so s mojim kamošom, youtuberom. Cibuľkou dajte odber. Ja vám to všetko budete mať v popisku, komu máte dať odber. Takže my ako teraz... Benny ho pozvem, no vlastne Cibuľku, no a ideme ho pozývať. Tom najradšej, lebo si aspoň všimne, že ho pozývam. Takže máme Domino zajedne. A už je za mnou, takže ideme rovno. Ešte nový oznam. Info. Mám Gold 3 Division 2. Možno to veľmi dobre nevidíte, ale super, ako... Ja ako bomby teraz idem, ako keď som sa vrátil z dovolenky. Takže ako aj pred dovolenkou som taký hype, ale ako predtým, potom som už pred dovolenkou, že už posledný deň, tak už nemal až taký hype a išiel som do leta a teraz zás proste už len v Turecku som hovoril, že proste teraz zazujem taký hype, takže... Takže už ideme s Cibuľkou. Není to nič moc oproti mne. Ako ja už som na Rocket League. OK. Toto je nejaký sen. Ja tak nerad hrám proti takým hráčom, že proste... Bo a oni vedia pomaly, že jedneme. On to pekne načasoval, chápi. Dobre, dávame abond mač. Nie som, že uražlivý, hej. Ale ako proti takým sa nedá hrať to... pozrite, čo pridali. Že tí, čo máte money na kredity, tak jasne, že si to kúpte. Bo ja nemám len 1000, ale si šetrím na budúcu sezónu. Teraz sa začína 4. septembra, čo je super, lebo je to štvrtok, bro, takže... Dobre, ideme, nie, kompetívku nechcem, ale ideme double. Dúfam, že tam nestretím žiadneho, to si chápete. OK. Takže ahoj, sme späť. Takže po 10 minútach. Takže som späť, sorry, že som bol afk, ale proste brat nebude narábať s kamerou a... bože. Poď! Chytaj, bože. Ale zraz už nemôžem a bol tu. Bol to som ešte väčší ban, ako som mal. OK, teraz nudský hrám, bo to je ako prvá rilová hra. A je to plus tým versus týma. To stále je, keď je tým plus tým, tak to sú pecká hráči normálne. Keby si to ubranili, ale nie! To sa nedá, kamo. Na HP-te. No toto som nemal. S Balkamom nemám šancu vôbec.
Není šance, že by som to chytil. To až... On má XD vil, kámo. Ježiš, nemá pázin, že pázin tu má percento ľudí. Čiže to je najhoršie, ale s tým som nikdy nevidel. Niekedy. A to som bol ešte taký nutý. Som nevedel, že čo je Erdib. O nie, o nie! Oni si skoro dali vlastňák. Už je 0-3, no tak. Je, Vojt. Daj, Vojt! No, yes, konečne. A teraz chcem nejakých normálnych hráčov, ani. OK. Dobre, ideme hrať ďalej. OK. No, konečne nejaký... Oh, nie, bože. Ale nejaký a fuck. Yes. Paladin, normálne ja mám paladin to. Paladin malo ľudia, mali ľudia vtedy, kamo! Mali ľudia vtedy, keď som bol ešte noob, normálne je taký... Proste skin, že je paladin, potom tie kolesa, import, keď hrajete za Epic Games, keď máte Epic Games účet na Rocket League a potom ešte zelená farba, keď ste modrý. Proste typický paladin, no. A áno, ešte ten star boost. Boost, vlastne. Až je to už milý. OK. Keby som to robil jak ten, že proste hitbox. Ja proste jak viete, že si otočíte auto a proste ja vám tu ukrem teraz. Áno, takto. Jak Edribu, no tak robia nejaký profici. O Ježiš, komu? Môže byť gol. Komu? To bolo veľmi tesné. A on išiel do Eru. Potom mu to zabránil. A on to... Kámo, to máme, že to je super. Takže dali nám gol. Takú mis. Nemám nejak, kto iný by nám mal dať gol, ne? OK, toto bolo len šťastie. Takže toto je nejaký čudný gol. Už si myslíte, že ja som dal gol. No nie. Máš spoluhráč dal gol. Easy win, normálne toto. Easy, normálne. Easy. To som nejaký už úplne, že nubáci. OK, máme. OK. Tu ťažím, že máme. Takže keď sa vám videjko páčilo, lajkte, like a odber. Čus.